2015 s počtom SMS hlasov 762 získala finalistka s číslom 2 Kristýna Jazyková. Miss Sympatia stredných škôl Slovenskej republiky za rok 2015 získala šaty od Sony Dúbravskej. 2015, nech sa páči, sa stáva... Musím to otvárať, keď som si to zapamätal. Aby si ale potom zle nepovedal náhodou. Myslím, že nie. Takže ja si to otvorím radšej. Naťahuje nás dobre. Takto sa to robí aj v televízii. Jak tu máme aj televíziu, tamto ten pán. Áno, ideme naživo. To si mi mal hneď povedať. Však ja by som sa oveľa viac snažil. Všetkých divákov samozrejme pozdravujeme, ktorí nás sledujú cez internet teraz, alebo aj v televízii priamo. Ideme cez internet a samozrejme tí, čo majú Smart TV, tak môžu sledovať aj v televízii. Tak toto už je naozaj vážna úroveň. Poďme ale na tú druhú vicemiss. Takže druhou vicemiss stredných škôl Slovenskej republiky pre rok 2015 získala finalistka s číslom... Počkaj, máte nejaké tipy s číslom? 7. To sa je zavítam vzadu. S číslom 3 Zlatka Kudrecová. S číslom 3 Zlatka Kudrecová, druhá vicemiss, ktorá získala značkové hodinky od firmy Toplanka. Stredných škôl Slovenskej republiky pre rok 2015 získala finalistka s číslom 12 to nemáme, že? Sedí. Náhradnička. Tak je to potom číslo 1 Alexandra Špiliaková. Alexandra Špiliaková, prvá vicemiss stredných škôl Slovenskej republiky, dnes večer v Prešove, aj s korunkou značkové hodinky od firmy Toplanka. Číslo 7. Číslo 4. A 2 kroky dopredu spraví číslo 8. A 1 krok dozadu spraví číslo 5. No, celkom dobrá choreografia. Dobre, takže titul Miss stredných škôl Slovenskej republiky pre rok 2015 získavajú úplne všetky dievčatá, aj náhradnička samozrejme. Najviac z celého večera mi je ľúto, že som sa s nimi nestretol ani porozprávať, či nestihol ani porozprávať, to je celý návrh. Ja neviem, ale rozprávali ste sa 4 mesiace, čo by ste sa ešte chcel spýtať? My sme sa nerozprávali. Ty si len trénoval a drilloval dievčatá spolu s produkciou. Tá je prvá, to znamená, že číslo 5, Dominika Pašierková. Dámy a páni, žltovkami už sme spoznali Miss stredných škôl Slovenskej republiky za rok 2015. Korunku krásne prichádza odozdávať Barbora Vocková, minuloročná víťazka. A Dominike Pašierkovej samozrejme srdečne gratulujeme. Získava šaty, ktoré má na sebe samozrejme, od Sony Dúbravskej. Aj druhej vicemiss, aj prvej, aj miss, aj všetkým ostatným krásnym dievčatám, ktoré sme mali možnosť počas dnešného takmer 2,5 hodinového večera spoznať. Bol to naozaj fantastický večer, že ste vložili nemalé úsilie do toho, aby sa tento večer mohol v takejto plnej kráse odohrať, ako sa aj odohral. Ešte raz veľká vďaka. Samozrejme vám, ktorí ste prišli podporiť svoje finalistky, či už ste rodina, kamaráti, alebo ste náhodní okolo idúci. Všetkým veľmi pekne ďakujeme.